Bratia a sestry, milí priatelia a všetci, ktorí sa dívate na toto video, na sociálnej sieti, na YouTube alebo kamkoľvek sa dostalo. Sme veľmi radi, že ste tu a veríme, že tieto pašivé služby Božie budú i pre vás obohatením, povzbudením, v pôste. A keď sa na neho budete dívať už potom, po Veľkej noci alebo kedykoľvek počas roku, nech je duchovným občerstvením na ceste ku Kristovi. V našej evangelickej cirkvi sa dve nedele pred Veľkou nocou a na Veľký piatok používa osobitý spevník, tzv. Pašie. A pašie sú históriou utrpenia a smrti Pána a Spasiteľa nášho Ježiša Krista. Vydajme sa i teraz putovaním, pašiami, cestou utrpenia a smrti Ježiša Krista a tým, čo o ňom hovorili proroci v starej zmluve a ako sa tí všetky proroctvá naplnili v tej novej. O tom je smrtná nedeľa. O tom, prečo Kristova smrť vlastne prišla. Z kázni budeme hovoriť o smrti a vzkriesení. O očakávaní Lazarovej sestry Marty a o Kristových slovách, ktoré veríme, že i do dnešnej situácie budú takou nádejou. Otče nebeský, stvoriteľu sveta Bože, Kyrie eleison, Bože, zmiluj sa nad nami. Synu vykupiteľu sveta Bože, Kyrie eleison, Kriste, zmiluj sa nad nami. Duchu Svätý, posvetiteľu sveta Bože, Kyrie eleison, Bože, pamätaj na svoje zľutovanie a na svoju milosť, ktorá je od vekov. Pánu Bohu nášmu, v duchu a v pravde pomodlíme sa. Pane Ježiši Kriste, spasiteľu náš, ďakujeme ti srdečne, že si svoje sväté telo vydal na smrť a svoju drahú krv vylial pre naše vykúpenie. Prebuď, prosíme, naše srdcia k tomu, aby sme si tvoju obeť vážili a nesmierny dar tvojej milosti a lásky prijali. Nech nás spomienka na tvoje nevinné umučenie utvrdí v pevnej viere, že niet spasenia v nikom inom okrem teba, jediný náš vykupiteľ, večne požehnaný. Amen, amen, amen. Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca a od Pána Ježiša Krista. Amen. Bratia a sestry, apoštol Pavel píše: odovzdal som vám totiž predovšetkým, čo som aj sám prijal, že Kristus umrel pre naše hriechy podľa písem a bol pochovaný. A v tretí deň bol vzkriesený podľa písem. Pán Ježiš Kristus sám hovorí: toto všetko sa stalo, aby sa naplnili prorocké písma. A po svojom zmrtvých vstaní, idúc s učeníkmi do mestečka, ktoré sa volalo Emauzi, počnúc od Mojžiša a všetkých prorokov, vykladal im v písmach všetko, čo bolo o ňom. Počujme teda aj my svedectvo písem starej zmluvy, predpovedajúce utrpenie a smrť nášho Pána a Spasiteľa Ježiša Krista, aby sme verili, že on je zasľúbený Mesiáš, Boží syn, ktorý mal prísť na svet, a veriac, aby sme mali život v jeho mene.
Boh stvárnil človeka z prachu zeme a vdýchol mu dých života. Človek sa stal živou bytosťou. Vysadil na východe záhradu v Édene a postavil tam človeka. Zo zeme dal vyrásť všelijakým stromom, aj strom života uprostred záhrady, aj strom poznania dobra a zla. Potom rozkázal Hospodin človeku: zo všetkých stromov záhrady smieš jesť, ale zo stromu poznania nesmieš jesť, lebo v deň, keď budeš z neho jesť, istotne zomrieš. Had bol stivejší ako všetky poľné zvieratá, ktoré Hospodin Boh učinil. Ten povedal žene: či ozaj riekol Boh, nesmiete jesť zo žiadného rajského stromu? Žena odpovedala hadovi: z ovocia rajských stromov smieme jesť, ale ovoci stromu, ktorý je v strede raja, riekol Boh: nejedzte z neho, ani sa ho nedotknite, aby ste nezomreli. Had však povedal žene: vôbec nezomriete, ale Boh vie, že v ten deň, keď budete z neho jesť, otvoria sa vám oči a budete ako Boh. Budete vedieť, čo je dobro a čo zlo. Keď žena videla, že by bolo dobré jesť zo stromu, že je pre oči zvodný a lákavý na zmúdrenie, vzala z neho ovocie a jedla. Potom dala aj svojmu mužovi, ktorý bol s ňou, aj on jedol. Vtedy sa obom otvorili oči a spoznali, že sú nahí. Pravdivo svedčí apoštol: ako skrze neposlušnosť jedného človeka mnohí sa stali hriešnými, tak aj skrze poslušnosť jedného človeka mnohí budú ospravedlnení. Hospodin riekol Adamovi: pretože si poslúchol hlas svojej ženy a jedol si zo stromu, čo som ti zakázal, nebudeš jesť z neho. Pre teba pôda bude prekliatá, pote tváre budeš jesť chlieb, kým sa nevrátiš do zeme, lebo z nej si vzatý. Pretože si prach a do prachu sa vrátiš. Poslal ho Hospodin Boh von zo záhrady Éden. Osadil cherubov s blízkavými plamennými mečmi, aby strážili cestu k stromu života. Potešujúca je zvesť apoštolovho evanjelia: odmena za hriech je smrť, ale Božím darom milosti je večný život v Kristovi Ježišovi, Pánovi našom. Zem bola porušená v Božích očiach. Na zemi bolo plno násilia. Vtedy riekol Boh Noáchovi: urob si koráb, do ktorého vovedieš po páre zo všetkých živočíchov. Vojdeš do neho ty a s tebou tvoji synovia, tvoja žena a ženy tvojich synov. Lebo uvediem potopu vôd na zem. Potom zavrel Hospodin za ním dvere na korábe. Koráb plával na hladine vôd. Vody pokryli všetky vysoké vrchy pod celým nebom. Pomrelo všetko, čo malo dých života v nozdrách. Zostal iba Noach a čo bolo s ním v korábe. Keď vyschli vody na zemi, vyšiel Noach a s ním jeho synovia, žena a ženy jeho synov a všetky živočíchy z korábu. Noach postavil oltár Hospodinu a obetoval spaľované obete na oltári. Za apoštolom sme uverili a vyznávame. Ním zmieril so sebou všetko, aj čo je na zemi, aj čo je v nebesiach, a priniesol pokoj v krvi jeho kríža. Boh skúšal Abrahama a riekol: vezmi svojho jediného syna Izáka, ktorého miluješ, a obetuj ho ako spaľovanú obeť na vrchu, o ktorom ti poviem. Abraham vzal drevo, naložil ho na syna Izáka, sám však vzal oheň a meč a šli vedno obaja. Izák oslovil otca Abraháma: hľa,
Tu je oheň i drevo. Kde je však baránok na spaľovanú obeť? Na to povedal Abraham, Boh si vyhliadne baránka na obeť, syn môj. Abraham pozdvihol oči a zbadal, že v húšti je baránok, zachytený za rohy. Vzal baránka a namiesto svojho syna obetoval ho ako spaľovanú obeť. A v Evanjeliu podľa Jána čítame, zahľadel sa na Ježiša, ktorý tade prechádzal a povedal, aj hľa, baránok Boží. V egyptskej krajine riekol Hospodin Mojžišovi a Áronovi. Povedzte ľudu Izraela, vezmite baránka bez chyby a zabite ho večer na začiatku prvého mesiaca roku. Nech vezmu z jeho krvi a natrú obe dveraje a vrch dverí v tých domoch, v ktorých budú jesť. Krv bude znamením na domoch, keď uvidím krv, prejdem popri vás a nestihne vás zhubná rana, keď budem byť egyptskú krajinu. Apoštol Ján hovorí, krv Ježiša, jeho syna, očisťuje nás od všetkých hriechov. Potom sa Izraelci pobrali od vrchu hor cestou k Červenému moru. Cestou ľud zmalomyselnil a hovoril proti Bohu a proti Mojžišovi. I poslal Hospodin na tento ľud ohnivé hady a tie štípali ľud. A mnoho ľudu z Izraela pomrelo. Tedy prišiel ľud k Mojžišovi a hovoril. Zhrešili sme, lebo sme hovorili proti Hospodinovi a proti tebe. Pomodli sa k Hospodinovi, aby vzdialil od nás hady. A tak sa Mojžiš pomodlil za ľud. Riekol Hospodin Mojžišovi. Zhotov si medeného hada a vylož ho na stĺp. Ak sa na neho pozrie ktokoľvek uštipnutý, ostane nažive. Evanjelista Ján píše, ako Mojžiš povýšil hada na púšti, tak musí byť povýšený aj syn človeka, aby každý veriaci mal v ňom večný život. Lebo tak Boh miloval svet, že svojho jednorodeného syna dal, aby nezahynul, ale večný život mal každý, kto verí v neho. Slovo žalmistu. Moji nepriatelia zle hovoria o mne. Kedy už zomria, jeho meno zanikne. Všetci, ktorí ma nenávidia, spolu si šepocú proti mne, zmýšľajú zle o mne. Aj blízky priateľ môj, ktorému som dôveroval, ktorý jedával môj chlieb, pozdvihol petu proti mne. Slovo proroka. Počul som šepot mnohých. Hrôza zo všetkých strán. Udajte ho, udajme ho.
lež Hospodin je so mnou ako mocný hrdina. Preto sa potknú moji prenasledovatelia a nič nezmôžu. Evanjelista Matúš svedčí. Odtedy hľadal Judáš vhodnú príležitosť, aby ho zradil. Telo som nastavil tým, ktorí ma bili, a líca tým, ktorí mi trhali bradu. Tvár som si neukryl pred potupou a slinou, ale Hospodin Pán je mi na pomoci. Preto som nevyšiel na posmech. Preto som si zatvrdil tvár ako kremeň a vedel som, že nebudem zahambený. Blízko je ten, čo mi priznáva právo. Kto sa odváži prieť sa so mnou? Spolu sa postavme, kto je môjim žalobcom, nech pristúpi ku mne. Aj hľa, Hospodin Pán mi je na pomoci. Kto ma odsúdi? U Mojžiša čítame, keď žalovali na neho, nič neodpovedal. Našej zvesti a na kom bol vyjavený zásah Hospodinov. Vyrástol pred nami ako výhonok, ako koreň z vyprahnutej zeme. Nemal postavy ani dôstojnosti, aby sme ho obdivovali, ani výzor, aby sme po ňom túžili. Opovrhnutý bol a opustený ľuďmi, muž bolesti, ktorý poznal nemoci ako niekto, pred kým si ľudia skrývajú tvár. Opovrhnutý bol a nevážili sme si ho. Ale on niesol naše nemoci, vzal na seba naše bolesti. My sme sa nazdali, že je zasiahnutý, Bohom bitý a strápený. Ale on bol prebodnutý pre naše priestupky, zmučený pre naše neprávosti. On znášal trest za náš pokoj, a jeho jazvami sa nám dostalo uzdravenia. Apoštol Peter hovorí, na vlastnom tele vyniesol naše hriechy na drevo, jeho krvavé rany nás uzdravili. My všetci sme blúdili ako ovce. Všetci sme chodili vlastnou cestou. Hospodin spôsobil, aby ho zasiahla neprávosť všetkých nás. Strápený pokorne trpel a neotvoril ústa ako baránok vedený na zabitie. A neotvoril ústa ako ovca, ktorá umlkne pred svojimi strihačmi. Väzením a súdom bol odstránený. Ale kto sa stará o jeho údel? Lebo bol vyťatý z krajiny živých. Pre vinu svojho ľudu bol zbitý. Dali mu hrob s bezbožníkmi a so zločincami, keď zomrel. Hoci nespáchal násilie a nebolo lstí v jeho ústach. Ale Hospodinovi sa zapáčilo raniť ho chorobou. Ak položil život ako obeť za vinu, mal by vidieť potomstvo a dlho žiť. Skrze neho podariť sa má, čo chce Hospodin. V prvom liste Petra v 2. kapitole je napísané. On nikdy hriechu neučinil, ani lstí nebolo v jeho ústach. Keď mu zlorečili, nezlorečil. Keď trpel, nehrozil. Ale porúčal tomu, ktorý spravodlivo súdi.
Vyliejem na dom Dávidov a na obyvateľov Jeruzalema ducha milosti a snažných prosieb. I pohliadnú na mňa, ktorého prebodli. Budú nad ním nariekať, ako sa narieka nad jedináčikom, a budú nad ním trpko žialiť, ako sa žiali nad prvorodeným. V ten deň bude veľké nariekanie v Jeruzaleme. Pán Ježiš hovorí, céry jeruzalemské, nenariekajte nado mnou, ale nariekajte radšej nad sebou a nad svojimi dietkami. Bratia a sestry, počuli sme svedectvá a predpovede starej zmluvy a porovnali ich s novozmluvnými svedectvami. Teraz si vypočujme niekoľko správ z evanjelií o príprave Ježišovej cesty na kríž. Ježiš začal svojim učeníkom poukazovať, že musí ísť do Jeruzalema a že musí mnoho trpieť od starších a veľkňazov i zákonníkov a že musí byť zabitý a v tretí deň vstať z mŕtvych. Tu ho vzal Peter stranou a začal ho odhovárať. Nech ti je Boh milostivý, Pane, to sa ti nesmie stať. On sa však obrátil a riekol Petrovi, choď za mňa, Satan. Na pohoršenie si mi, pretože nemyslíš na veci Božie, ale na ľudské. A učeníkom riekol, to chce prísť za mňou, nech zaprie seba samého. Berie svoj kríž na seba deň po deň a tak ma nasleduje. Lebo kto by si chcel zachrániť život, stráti ho. Ale kto by stratil život pre mňa a pre evanjelium, zachráni si ho. Veď čo osoží človeku, ak získa aj celý svet, ale utrpí škodu na svojej duši? Lebo čo môže dať človek ako protihodnotu na vykúpenie svojej duše? Ježiš vzkriesil Lazara, mnohí zo Židov prišli k Márii a videli, čo učinil, uverili v neho. Ale niektorí z nich odišli k farizejom a rozpovedali im, čo Ježiš urobil. Preto veľkňazi a farizeji zvolali radu a vraveli, čo robiť, lebo ten človek činí mnohé znamenia. Ak ho necháme tak, všetci uveria v neho. Prídu Rímania a zaujmú nám aj krajinu, aj národ. Ale jeden z nich, Kajfáš, ktorý bol toho roku veľkňazom, im povedal, vy nič neviete ani neuvážite, že lepšie bude pre nás, keď jeden človek umrie za ľud a nezahynie celý národ. To však nepovedal sám od seba, ale ako veľkňaz toho roku prorokoval, že Ježiš má umrieť za národ a nie len za národ, ale aj aby zhromaždil rozptýlené dietky Božie. Od toho dňa boli rozhodnutí, že ho zabijú. Preto Ježiš nechodil už verejne medzi Židmi, ale odišiel odtiaľ do kraja blízko púšte, do mesta menom Efraim a pobudol tam s učeníkmi. A bola blízko židovská Veľká noc. A mnohí z krajiny šli pred Veľkou nocou do Jeruzalema očistiť sa. Hľadali Ježiša a stojac v chráme zhovárali sa. Čo myslíte, že by ozaj neprišiel na slávnosti? Ale veľkňazi a farizeji vydali rozkaz. Keď sa niekto dozvie, kde je, nech to oznámi, aby ho zlapali. 6 dní pred Veľkou nocou prišiel Ježiš do Betánie, kde býval Lazar, ktorého vzkriesil z mŕtvych. Pripravili mu tam pohostenie a Marta posluhovala.
Lazár bol medzi tými, čo s ním stolovali. Tu Mária vzala fund pravej veľmi drahej nardovej masti, pomazala Ježišovi nohy a poutierala mu ich svojimi vlasmi. Niektorí učeníci sa namrzeli a povedali si medzi sebou, na čo je táto strata? Veď sa mohlo toto draho predať a dať chudobným. I dohovárali je. Keď to spozoroval Ježíš, riekol im, čo zarmucujete túto ženu? Veď mi preukázala dobrý skutok, lebo chudobných vždy máte so sebou, ale mňa nebudete mať vždy. Ona totiž, keď mi túto masť vyliala na telo, vopred pomazala mi telo na pohreb. Veru vám hovorím, kdekoľvek po širom svete sa bude kázať toto evanjelium, na jej pamiatku bude sa hovoriť aj o tom, čo urobila. Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca, od Pána a Spasiteľa Ježiša Krista. To sú slová, ktorými sa kresťania zdravia už od nepamäti a ja nimi chcem pozdraviť i vás. Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca a Pána a Spasiteľa Ježiša Krista. Slova písma svätého, nad ktorými sa chcem teraz zastaviť, sú napísané v Evanjeliu podľa Jána v 11. kapitole vo veršoch 17 až 27 takto. Keď Ježiš prišiel, našiel ho už štvrtý deň ležať v hrobe. Betánia bola blízko Jeruzaléma, asi na 15 honov. Mnohí zo Židov prišli k Marte a Márii potešovať ich zármutku nad bratom. Keď Marta počula, že Ježiš prichádza, šla mu naproti. Mária však sedela doma. I povedala Marta Ježišovi, Pane, keby si bol býval tu, nebol by mi brat umrel. Ale aj teraz viem, že čokoľvek by si prosil od Boha, dá ti Boh. Povedal jej Ježiš, tvoj brat stane z mŕtvych. Marta mu odpovedala, viem, že vstane pri vzkriesení v posledný deň. Riekol jej Ježiš, ja som vzkriesenie a život. Kto verí vo mňa, bude žiť, aj keď umrie. Ani neumrie na veky, kto žije a verí vo mňa. Či veríš tomu? Povedala mu, áno, pane, ja som uverila, že ty si Kristus, syn Boží, ktorý mal prísť na svet. Amen. Toľko je slov z písma. Zastavme sa pri príbehu Lazara. Iste všetci, alebo mnohí z vás poznáte
tento príbeh. Príbeh o mužovi, ktorého mal Ježiš veľmi rád, ktorý mu bol priateľom aj s jeho sestrami, mali blízky vzťah, navštevovali sa, Ježiš trávil čas aj u nich doma. Lázar ochorel a umieral. Ježiš sa o tom dozvedel, ale nešiel mu pomôcť. Čakal. Tento príbeh je až priam legendárny. Verím, že mnohí z vás iste viete, ako nakoniec končí. Lazarova smrť nebola len tak. Ježiš naozaj prišiel až po Lazarovej smrti, až na štvrtý deň. Ale povedal Lazarovi, Lazar, poď von. Skriesil ho, aby ukázal, kým je. Kristom, záchrancom, spasiteľom. Ale nielen Lazarovi, každému z nás. Poďme sa pozrieť na rozhovor Ježiša a Lazarovej sestry Marty bližšie. Marta prirodzene prichádza k Ježišovi s výčitkou. S výčitkou, čo sa to stalo, prečo si prišiel až teraz Ježiš. Je to prirodzená výčitka. Vedela, čoho je Ježiš schopný. Vedela, že ak by prišiel skôr, mohol uzdraviť Lazara. Lazar nemusel zomrieť. Ale Marta nekončí svoju reč výčitkou. Po výčitke čítame, ale aj teraz viem, že čokoľvek by si prosil od Boha, dá ti Boh. Aj keď sa necíti dobre v tej situácii, v ktorej je, a možno hovorí Bohu o svojich zlých pocitoch a možno mu aj vyčíta. Ježiš, ty si tu nebol, keď som ťa potrebovala. Keď sa Lázar potreboval. Kde si bol? Ja som ťa nevidela. Aj tak zostáva dôverovať. Aj keď som ťa nevidela a nevnímala, aj keď som sa cítila opustene, viem, že si so mnou a viem, že ty zmôžeš veľa. Ježišovi hovorí, Boh vypočuje tvoju modlitbu, ja verím, že sa ešte čosi môže stať. Ukazuje Ježišovi, že má nádej. Že nie je bez nádeje. Aj keď je to situácia ťažká. Zomrel jej brat. Ježiš jej hovorí, Lazar vstane z mŕtvych. Marte okamžite napadne, áno, Lazar bude vzkriesený v posledný deň, tomu verím. Myslí na posledný súd. Ale to verí aj o sebe, aj o všetkých Židoch. O vzkriesení pred posledným súdom. No Ježiš hovorí o inom vzkriesení. Hovorí o vzkriesení, ktoré nie je len k súdu. Hovorí o vzkriesení, ktoré nie je len telesné. Ježiš hovorí o vzkriesení k životu. K životu, ktorý má inú kvalitu, k životu, ktorý je skutočným životom, k životu, ktorý našiel Boha. Ježiš hovorí, ja som vzkriesenie a život, kto verí vo mňa, bude žiť, aj keď umrie. Ani neumrie na veky, kto žije a verí vo mňa. V týchto jeho slovách je veľká nádej. Každý, kto verí v Krista, neumrie. Večne. Aj keby umrel, bude žiť. V týchto slovách je nádej na večnosť, nádej do budúcnosti. A nielen po smrti. Pozrieme sa postupne v dnešnej kázni na to, ako sa to týka nás, ako sa to týka dneška. Ako sa vzkriesenie týka i života tu a teraz. Marta po týchto Ježišových slovách vyznáva. Ty si Kristus, Syn Boží. Ty si ten, ktorý mal prísť na svet. Je zaujímavé, že v iných evanjeliách takéto slová vyznávajú učeníci. Muži. Nie žena. Nie nejaká Marta. Ján ale necháva zaznieť vyznanie viery i z úst ženy. Pozoruhodné na dobu evanjelistov. Ale čo je pozoruhodnejšie? To, čo sa stalo, malo svoj účel. Smrť nemala zničiť život Lazara, ale pozdvihnúť životu mnohých a oslaviť Krista. Smrť Lazara mala ďaleko väčší význam ako len
a vzkriesiť jeho. Tento príbeh sa stal príbehom pre všetkých nás. Aj nás sa týka vzkriesenie. Aj nás chce Kristus pozdvihnúť z hrobu. Z hrobu telesného, ale aj z hrobu našich hriechov, z hrobu tohto života, v ktorom sa neraz trápime a s ktorým si neraz nevieme rady. Pripadá nám ako také väzenie, ako taký hrob, z ktorého nevieme výjsť, ale musí nás z neho vyviesť Kristus. To sú úžasné slova, čo poviete? Ale Marta ich nevníma celkom tak, ako tomu rozumieme dnes. Marta zostáva v tej chvíli ešte stále v náboženských poučkách svojej doby. Áno, vyznáva, že Ježiš je ten, ktorý mal prísť, ale chápe to tak, ako židovka v tom prvom storočí to len chápať mohla, ako zasľúbený Boží, ktorý prišiel. Áno, verí vzkriesenie, ale verí vzkriesenie v posledný súd. Ježiš však prichádza so vzkriesením, akoby s celkom novou poučkou, s celkom novou definíciou vzkriesenia. Vzkriesenie tu a teraz, vzkriesenie k veciam, o ktorých sa ti ani nesníva. Vzkriesenie k skutočnému životu. To sa môže udiať i dnes. Keď takto Boh k nám hovorí, milá cirkev, milé moje dieťa, milý človeče, ja chcem konať v tvojom živote tu a teraz veľké a úžasné veci, niekedy naozaj zostaneme hluchí a slepí. A keď hovoríme o vzkriesení, myslíme, že to je ešte ďaleko. Myslíme, vzkriesenie to sa nás netýka, to príde potom, po smrti, to je ďaleko od nás. To je niekde v budúcnosti. O tom teraz hovoriť nemusíme. Hovorme radšej o tom, ako Boh teraz pomôže mne dnes. Ako mi dá chlieb, jedlo dnes. Ako ma požehná, aby sa mi darilo. Obzvlášť v takýchto neštandardných časoch, aké máme dnes. Musíme byť ochotní výjsť z našich náboženských predstav a očakávaní, že všetko sa ešte len stane niekedy vo veľmi vzdialenej budúcnosti, že vzkriesenie sa nás ešte netýka, že smrť sa nás ešte netýka. Život nám dnes ukazuje, že všetko je inak, že sme smrteľní a zraniteľní, že sme krehkí a potrebujeme nádej a silu. Počúvame mnohé zlé správy, počúvame a môže sa zdať, že sme z toho vydesení. Počúvame a možno aj povieme Ježišovi, kde si teraz, tak ako povedala Marta, kde si bol Ježiš. Počúvame však aj o tom, ako na hrane smrti ľudia nachádzajú vieru. Ako sa z ateistických lekárov stávajú modlitebníci, ktorí odovzdali životy aj svoje poslanie do rúk Božích a v týchto zložitých časoch, keď sa denne stretajú so smrťou, čerpajú silu do ďalšieho boja pri ňom, pri Kristovi. Priznajme, že naše časté uvažovanie o nebi a smrti, poslednom súde, ako o veciach vzdialených, je chybné. Náš pocit o ľudskej nadradenosti a nedotknuteľnosti našich zvykov a životného štýlu je mylný. Nevieme dňa ani hodiny, ako hovorí písmo. Ale čo vieme a čím sa si môžeme byť istí aj v týchto neistých časoch, sú Kristove slová. Po veršoch 25 až 26. Ja som vzkriesenie a život, kto verí vo mňa, bude žiť, aj keď umrie. Ani neumrie na veky, kto žije a verí vo mňa. Smrtná nedeľa, bratia a sestry, nás v pašiach učí, že Kristus je skutočne ten, kto mal prísť. Keď tomu veríme, aj my, čo vyznáme? Ako sa zachováme v týchto časoch? Budeme reagovať a dôverovať, že i túto situáciu a chorobu môže Boh nakoniec, tak ako pri Lazarovi, použiť na
vzkriesenie a život mnohých, na vzkriesenie k viere. Uvedomme si, prečo Kristus prišiel dať nám život a nádej. Aj teraz, aj v čase korony. Marta verila Ježišovi. Zomrel jej brat. Na chvíľu sa zdalo, ako by ju premohli emócie. A Ježišovi vyčíta, kde bol a prečo neprišiel skôr, veď mal moc to isté aj ho iste aj uzdraviť. Marta však netušila, že skúsenosť jej žialu a bolesti, ktorú so sestrou Máriou prežívali, bola na to, aby život získal nielen Lazar, ale všetci, ktorí uveria v Ježiša. Dnešná kríza, akokoľvek hrozná, nenecháva Ježiša ľahostajného. On aj pri Lazarovi zaplakal. Aj dnes plače v prvých líniách, ale ako kresťania máme nádej, že Kristus zasiahne dnes. Nakoniec, bez ohľadu na krízu, on dáva život. Kto verí v Neho, žiť bude, aj keby umrel, ani k neumrie na veky, kto žije a verí v Neho. Ak dnes počúvaš, ešte žiješ. Otázka znie, žiješ aj vierou? Veríš v Neho? Cesta, o ktorej hovoria pašie citáty zo starej zmluvy a z novej zmluvy, ktoré zneli aj dnes, svedčia o tom, že všetko to Kristus konal pre nás. Veríme tomu, že skutočne môže dať život. Lazara vzkriesil. Vzkriesí nielen k poslednému súdu každého, kto v Neho verí. To je nádej. Vzkriesí totiž k životu, ktorý nemusí byť opantaný strachom, menejcennosťou, neverou, pýchou, sklamaním alebo čímkoľvek iným. Vzkriesí k životu, ktorý má budúcnosť a nádej. Veríš mu? Marta povedala, Pane, ja som uverila, že Ty si Kristus, Syn Boží, ktorý mal prísť. Ako chápeme týmto slovami? Veríš tomuto vyznaniu? Je Ježiš i pre teba Božím synom, je i pre teba záchrancom, ktorý mal prísť. Že je tvoj Kristus, tvoj Mesiáš. K tomu veríš? Pravdivé sú pri tebe i slova ja som vzkriesenie a život. Kto verí vo mňa, bude žiť, aj keď umrie. Ani neumrie na veky, kto žije a verí vo mňa. V týchto neistých časoch majme nádej. Modlíme sa. Modlíme sa. Svätý Hospodine, Tebe ďakujeme. Ďakujeme Ti, že si nám dal Krista. Krista ako nádej. Ďakujeme Ti, že môžeme mať nádej aj v ťažkých časoch. Ďakujeme Ti, Kriste, že Ty nám dávaš život, silu, požehnanie. Nám odpúšťaš naše hriechy a dávaš možnosť žiť inak. Nielen lepšie, ale žiť skutočne, žiť naplno. Žiť s Tebou i večne. Daj nám nádej i teraz, keď počúvame o smrti, daj nám nádej, že každý, kto verí v Teba, nezahynie večne. Amen.
požehnaj a chráňuj vás, Pán Boh, rozjasni svoj tvár nad vami a buď vám milostivý, Pán Boh, obráť k vám svoj obličaj a daj vám svoj časný i večný pokoj. Bratia a sestry, čo dodať na záver? Sme veľmi radi, že ste sledovali. Pozývame vás i k sledovaniu ďalších videí, k sledovaniu toho, čo pridávame na našich stránkach. Zdieľame pobožnosti, kázne, podcasty. Veríme, že Pán Boh i touto službou môže nás povzbudzovať vo viere a i v tomto ťažkom čase nás nenechávať samých. Verme Kristovi. Verme mu.